No. Teraz druhá hliadka, ktorá nevie o tej prvej, mi povedala, že mám preparkovať niekde ďalej. Takže ja, Peter Sielský, idem preparkovať niekde inde. Dobre. Chyť to, drž to. Dobre, tu odstav kamiona. Aha, dobre, ďakujem. No, táto hliadka bola slušná, hej. No, takže ja, Peter Sielský, som mal čakať, že príde hliadka mi vrátiť vodičák, ale prišla iná hliadka, ktorí medzi sebou o sebe nevedia a proste ma preparkovala o 50 metrov ďalej, že aby som nezavádzal. Takže zatiaľ všetko. Takže čakám ďalej, koniec záznamu.